Bože môj, celým srdcom ťa milujem a preto veľmi ľutujem, že som ťa hriechmi urazila. Túžim po náprave. Oče, odpusť mi pre krv Kristovu. Milá, na vysvedčení máte meno Herculin Adelaide. Vraj vás volajú Alexina. Želáte si, aby som vás tak oslovovala? Áno, madam. Otec Gilbo vás vychválil do nebies. Najvzornejšia vo všetkých ohľadoch. Nepreháňal náhodou? To ja neviem, madam. Pevne verím, že pôsobením na mojej škole potvrdíte jeho slová. Pokúsim sa o to, madam. Sára! Sára, poď sem, prosím! Moja dcéra, Sára, bude vám pomáhať pri vedení školy. Na rozdiel od vás ešte nemá certifikát. Vedúca pozícia prípadne vám. Doposiaľ školu viedla moja najstaršia dcéra, ale je v požehnanom stave. Bude matkou. Verím, že si budete rozumieť ako sestry. Sára, tešíme. Školu navštevuje 71 študentiek, 30 z nich internátne. Deťom sa samozrejme najlepšie darí doma pri matke, tá im je vzorom pochválen Ježiš Kristus. Idete práve včas. Toto je naša nová učiteľka, madam Alexina. Vychovávať mladé dievčatá je zodpovedná úloha. Pestovať v nich vieru, úctu k náboženstvu, dobré mravy, pokoru. Deťom sa samozrejme najlepšie darí doma pri matke, tá im je vzorom, vychováva ich v morálke a cnosti, ale škola dokáže pozdvihnúť ducha o čosi vyššie. A predsa, aký nepriaznivý vplyv môže mať škola, ak nenaplňa svoju úlohu? Nevinné dievčenské duše len privádza do zmätku. Ak trávia celé dni vo svetskej zábave, maľujú, tancujú, spievajú, náboženstvu sa vôbec nevenujú. Dcéra pekára sa učí o literárnej kompozícii. Robotníková o logickej analýze a predavačová o poézii. Školy dnes nevychovávajú rozumné a užitočné gazdinky a za to môže jedine zvrátený duch našej doby. A nepotrebujú dievčatá niečo vedieť aj o svete? O literatúre,
politike alebo filozofii? Poznať zmýšľanie cirkvi o týchto veciach. Dievčatá sa majú vzdelávať, to áno. Ale vzdelávať sa o morálke a cnosti. A nie o politike a filozofii. Lenže rozhovory o literatúre sú užitočným rozptýlením od banality vidieckého života. Zaplňajú prázdnotu mysle. Prázdnotu ženskej mysle má zaplňať láska K Bohu a morálka. A deti treba viesť k morálke a poslušnosti. Máte pravdu, otče, máte veľkú pravdu. Tak poďte, pozvem vás na pohárik vína. Sára! Ukáž to tu Alexine. Žiačky, predstavujem vám vašu novú učiteľku, Madame Alexinu. Dobrý deň, Madame Alexina. Dobrý deň. Madame Alexina povedie dnešnú hodinu tanca. Odovzdávam slovo. Dievčatá, rozdielte sa do dvojíc. Jedna bude hrať muža, tá bude aj viesť. Madame Alexina, ako máme hrať muža? So Sárou vám to ukážeme. Sára, budete mojím mužom? S radosťou. Budeš mi robiť muža. Ale ako sa robí muž? Žiadneho poriadne nepoznám. A čo tvoj otec? Nemám otca. Poznáš pána farára? Môj strýko vraví, že farár nie je muž. Lebo nosí šaty. A nerobí to, čo poriadny muž robí. Ja som počula, že farári to robia. Len sa o tom nesmie hovoriť. A čo vlastne robia? Neviem. No vraj sa to dozviem po svadbe. Možno to je nejaký tajomný druh spevu. Alebo tanca. Ty si ale dobre hudba. Čo ty o tom vieš? Viac ako si myslíš. Naozaj? Tak nám to prezrať. Neprezradím. A odkiaľ to vôbec vieš? Od jedného podzesného obchodníka. Nič nevieš. Ale viem. Dievčatá, sústreďme sa. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri.
nemusíš ma obsluhovať. Dovoľte mi to, prosím. Alexina, týkaj mi. Dovoľ mi to, Sára. Doniesla som vám jahody. Som veľmi rada, ako si rozumiete a ako ste sa zblížili. Nič iné si neželám. Dievčatá, jahody. Krvácaš? Umieram. Prestaň, nepanikár. Mne sa to už stalo. Čo mám robiť? Počkaj. Tu máš. Utri sa a daj si to do nohavičiek. Prejde to, ale bude sa to opakovať každý mesiac. A to je nejaká choroba? Nie, deje sa to každej. Nie. Ako to? Veď si najstaršia. Môj milý mi sľúbil, že ma z toho vylieči. A to aj urobil. Už 3 mesiace som nekrvácala. Ty máš milého? Kto to je? Uvidíte. Musel teraz odcestovať. Ale vráti sa. Vráti sa po mňa a odvetie si ma do sveta. Alexina, čo je to s tebou? Sára. Celým srdcom ťa milujem. Milujem ťa tak, ako som ešte nikdy nikoho nemilovala.
čo sa so mnou deje, len viem, že tvoje priateľstvo mi už nestačí. Chcela by som celý tvoj život. Alexina Krovca. Nevšímajú si nás. Závidím tvojmu budúcemu manželovi. Čo keby sme spolu ušli? Ušli? Pred zrakom nebies sa zosobášili. Zosobášili. A kam by sme spolu ušli? Neviem. Ale navždy tu budeme jedna pre druhú. Ja nemôžem opustiť matku. Nehoráznosť! Neospravedlniteľné. Nevštepujeme im chrániť si svoju česť. Neučíme ich odolávať svetskému pokušeniu. Takto podľahnúť telesnej túžbe. Uvrhnúť tieň hanby na moju školu, na celé mesto. Nešťastné dieťa podľahlo hriechu. Vie sa, kto je otec? Mlčí ako hrob. Pocestný obchodník vraj. Takto podľahnúť telesnej túžbe. Ešte jej môže byť odpustené. Ale nie v našom meste. Ako to myslíte? Navrhol som jej rodičom presťahovať sa niekam, kde sa budú môcť vyhovoriť na nešťastné úmrtie otca dieťaťa. Ale po svadbe samozrejme. Po svadbe. Bude to lepšie pre nás aj pre nich. To je za daných okolností to najlepšie možné riešenie. Takto podľahnúť telesnej túžbe. Madam Alexina? Nič si z toho nerobte. Len jedno hnilé jablko nie je odrazom vašej výchovy. Ale nemyslím si, že by bolo na škodu dievčatá pred podobnými pokleskami vystrihať. Nie. Nevystrihať. Udalosť netreba viac rozmazávať. Nech sa na ňu čo najskôr zabudne. Áno, máte pravdu, oče. Amen. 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 Nech nás pán vystrihá pred podobnými škandálmi. Takto podľahnúť telesnej túžbe.
Madame Alexina, na úvod hodiny mám otázku. Áno, Ellen? Madame Alexina, kde sa berú deti? Deti sú požehnaním od nášho pána. Ale čo ak pán? Čo ak pán požehná? Aj nás. A skončíme ako Alice. Ako to myslíte? Vraví sa, že Alice bude mať dieťa. Preto ju vyhodili zo školy. Nie, pre dieťa nie. Vyhodili ju, pretože podľahla telesnej túžbe. Alice nikto S nevyhodil. pocestným obchodníkom. Dievčatá, toto sú klebety. Nie sú. Sama nám to povedala. A naučil ju vraj... Dobre, stačilo. Napíšeme si diktát. Spovedám sa Pánu Bohu i vám, duchovný otče, že som spáchala tieto hriechy. Podľahla som pokušeniu. Ty, ktorá máš ísť vzorom? S kým, nešťastnica? S Madame Sárou. Čo to vravíš? Povedz mi presne, o čo ide a nič nezatajuj. Ľúbime sa. Ale ľúbime sa tak, ako sa ľúbi muž a žena. Ako ďaleko to už zašlo? Vymenili sme si iba zo pár boskov. A láskavých dotykov. To je všetko? Bosky? A dotyky? Áno, oče. Prisahám. Ty. Riešnica! Takúto hanbu vniesť do sprostej rodiny! Zakerne zviesť Madame Sáru a popliz jej hlavu! Zaujala si pozíciu z vodcu a teraz sa môžeš smelo zvať mužom! Ako pokojne dokážeš o takýchto hrôzach vravieť? Nehanebnica, uvedomuješ si vôbec závažnosť svojho hriechu? Ak v tebe ostalo aspoň trochu hanby, vstúpiš do kláštora a o svojich mrzkých činoch nikomu nepovieš ani len slovo. Nech nepošpiníš povesť nešťastnej dievky. A ľutuj svoje hriechy. Nehanebnica. Bože môj, celým srdcom ťa milujem a preto veľmi ľutujem, že som ťa hriechmi urazila. Túžim po náprave. Oče, odpusť mi pre krv Kristovu. Milosrdný Boh, Otec, ktorý smrťou a zmrtvých staním svojho syna zmieril svet so sebou a dostal Ducha Svätého. Nech ti službou cirkvi udeli odpustenie a pokoj a ja ťa rozrešujem od tvojich hriechov v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Videla si ich? Čo robili? Za koleno? Za stehno? Zadok. Prsia. Dotýkali sa prstami? Dotýkali sa jazykmi? Sodomia.
Alexina, stalo sa niečo? Nič. Alexina, čo ti je? To prejde. Chod spať. Alexina. Alexina, ako ti pomôžem? Ľahni si ku mne. Potrebuješ doktora. Nie, nikoho nepotrebujem, potrebujem len teba. Alexina, ja nebudem riskovať, že sa ti niečo stane. Mama! Čo sa deje? Do doktora, rýchlo. Pre Alexinu? Áno. Alexina, čo sa... Mama, nie je čas, prosím ťa, rýchlo, choď po lekára. Alexina, čo sa deje? Mama, potom ti všetko vysvetlím, dobre, choď. Dobre, idem. Som vinná, Sára. Čo to vravíš? Spáchala som zločin. Nie. Nie je to moja chyba, je to nevysloviteľná osudovosť. Patríš mi, Sára. A to, čo by nás podľa poriadku malo rozdeliť, nás by spojilo. Ale sme navždy odsúdené žiť v sesterskej láske. Tajiť pred všetkými, čo nás spája. Našu lásku nemôže nik pochopiť. Sára, naše šťastie nemôže výjsť na svetlo sveta. Ďakujeme, že ste prišli v tejto neskorej večernej hodine. Choroba nečaká na ráno. No, Alexina, veď... Čo sa deje? Čo ti je? Smiem? Aha. Brucho. Prosím vás, to... Prosím vás. Mademoiselle, už len chvíľu. Odpustite, ale ja potrebujem vyšetriť aj. Čo sa stalo? Kvapky na zmiernenie bolesti. Kam idete? Čo robíte? Ešte sa uvidíme, madam. Čo sa deje? Ak vám môžem poradiť, pošlite ju preč. Čo najskôr, madam. Ja vám nerozumiem, ako to myslíte. Dovidenia, madam. Čo povedal lekár? Ten lekár sem už nepríde. A nechcem o tom počuť ani slovo. Alexina? Podarí sa ti zaspať? Neboj, mama, budem pri nej ležať, dokým nezaspí. Vy dva už nebudete spať v jednej posteli. Mám na to svoje dôvody.
Dávky proti bolesti. Dobrú noc, Alexina. Alexina, moja sestra porodila mamne dcer. Poď sa pozrieť. Ideš? Idem. Však je rozkošná. Áno. Rozkošná. Predstup, dieťa. Čo ťa trápi? Vaša excelencia. Prechovávam voči vám ako Božiemu prostredníkovi neskonalú dôveru. Budem hovoriť otvorene. Zaľúbila som sa do ženy. Jej matka ma prichýlila. Chcela, aby som sa stala priateľkou jej dcery. Ja som sa po čase stala jej milenkou. Viem. Skôr či neskôr sa budem musieť vzdať života, ktorý mi nepatrí. Uzurpovala som si ho, ľudské aj Božie zákony mi ho odopierajú. Jej rodina ma obdarovala dôverou a ja som ich zradila. A ešte niečo. Súvisí to s tým, aspoň myslím. Raz v noci privolali lekára, pozrel sa mi tam dole a zľakol sa. Ale nič mi nepovedal. Bojím sa. Úbohé dieťa. Situácia je zrejme zložitejšia, ako si predstavujeme. Zveríš mi svoje tajomstvá, aby som s nimi mohol nakladať tak, ako uznám za vhodné. Hoci mám o tebe svoj úsudok, v tejto záležitosti nemôžem byť sudcom. Stretnem sa so svojím lekárom ešte dnes. Poradím sa s ním, ako postupovať. Zatiaľ mi dopovedz všetko do najmenších podrobností.
22 rokov. Máme vlasy. Výška 1,59 m. Rysy ani zjavne ženské, ani zjavne mužské. Hlas zvyčajne ženský pri rozhovore alebo kašli, občasné hlbšie mužské tóny. Horná pera pokrytá jemnými svetlými chlopkami, možno ich padať aj na lícach a brade. Hruď plochá, mužská, bez náznaku ženských prs. Krvácanie. Menštruácia sa nikdy neobjavila. Horné končatiny bez náznaku oblých tvarov charakteristických pre dobre stavané ženy. Mierne ochlpené. Panva a boky úzke, mužské. Ohambie pokryté hustým tmavým ochlpením. Po roztiahnutí medzi nohami úzka štrbina. V hornej časti malý úd. Rovnako vzdialený od klitorisu ako od penisu. Mení svoju dĺžku? Niekedy. Údajne sa môže predĺžiť. Erekcia zjavne obmedzená. Na bokoch štrbiny, veľké písky a v každom z nich a v skutočnosti ide o miešok. Dve polovice mieška bol rozdelený. V každom z nich ovoidné teliesko a o nič vlastne väčšie ako u dospelého muža. Asi centimetr pod penisom otvor močovej rúry. Celkom ženský. Pod močovou rúrou asi 2 cm nad konečníkom otvor úzkeho kanála. Možno by som dnu dokázal strčiť malíček, keby subjekt nenamietal a neprejavoval bolesť. Zaviedol som teda dnu sondu, ktorú používam pri ženách. Kanál má asi 5 cm, je uzavretý a ponáša sa na vagínu. Avšak na jeho konci ani stopa po maternici. Čo možno z vyššie uvedených vecí vyčítať? Je subjekt žena? Má vulvu, veľké písky a ženskú močovú rúru. Nedokonalý penis je v skutočnosti monštruózne zväčšený klitoris. Má vagínu, hoci veľmi úzku a krátku. Úplne ženské črty. Lenže subjekt nikdy nemenštruoval. Jeho vonkajšia časť tela je prevažne mužská. Nenašiel som maternicu. Priťahujú ho ženy. A napokon v rozdelenom miešku vajcovité telieska a semenovody. Skutočný dôkaz o pohlaví. Suma sumárum ide o muža.
Hermafrodita, bez pochyby. No so značnou prevahou mužských pohlavných črt. Na základe skutočností odhalených vyšetrením Herculin Adelaide súd nariaďuje opravu pohlavia v matričnom zázname na mužské a pridelenie nového krstného mena Abel na miesto ženského Herculin Adelaide, prideleného dieťaťu pri narodení. Abel, pôjdete k svojej patronke. Zostanete tam pár dní, nájdete za seba náhradu. Do svojho rodného mesta sa už nevrátite. Nájdete si nové miesto v spoločnosti. Pomôžeme vám. Najlepšie pre vás bude odcestovať do Paríža. Nájsť si tam prácu. Nezvyčajná metamorfóza vo fyziológii, slušná A nadaná. aj keď boli isté zvláštnosti, Vzorná. a sčítaná, Aj keď boli isté zvláštnosti. zbožná, A pokorná. aj keď boli isté zvláštnosti, Až dodnes. Drahá Alexina. Snáď ťa raz budem oslovovať mesie. Bože, prosím, povedz mi, že sa to nestane. Už sa stalo, Nada. Čo na to povedia ľudia? Taký škandál, veď to dopadne aj na môj dom. A na celé mesto. S Bohom, Alexina. chyba v pohlaví sa odhalila. Do kostola prišla oblečená ako chlap. Pri jednom z najslušnejších dievčat. Travestia. V našom meste. Čo je to vôbec za tvora? Veď učil mladé dievčatá. Uchyl. Diablovo seme. Kreatúra. Len aby to nebolo nákazlivé. Neuveriteľné. Naozaj neuveriteľné. No, keby som to nepočul priamo z vašich úst. Viete, čo si myslím? Pochopiteľne sa nechcete k tomu priznať, ale podľa mňa ste jedného dňa ešte ako žena. Podľahli niekému mladému nápadníkovi. Ak sa vaše tajomstvo odhalilo. Mám pravdu? Je to vaša vec, samozrejme. Ja iba tak zo zvedavosti. Mohli by sme prejsť. Áno, áno, samozrejme. Nech sa páči. Už ste túto prácu niekedy vykonávali? Nie. Potom bude ťažké nájsť vám miesto. A prečo ste sem vôbec prišli? Hľadáte komorníka, nie? Máte
na to predpoklady? Nevyzeráte tak. No, možno by ste sa túto prácu časom naučili. Kto vie? Viete, ale pôsobíte príliš nežne a krehko. Nemôžem vás prijať, nezvládli by ste to. No, príďte zajtra a uvidíme. Ale to mi povedali už včera. A vy si čo myslíte, že keď prídete každý deň, tak vám tá práca spadne z neba? Ale čo mám robiť? Čakajte. Veď ja už nemám ani na jedlo. Nie ste jediní. Chudákov sú plné ulice. Ani žena, ani muž. Ani žena, ani muž. Nosí klobúk, nosí rúž. Nosí klobúk, nosí rúž. Prevleky a mnoho masiek. Prevleky a mnoho masiek má. Kto ho stretne, nech sa trasie. Kto ho stretne, ten by sa mal báť. No tak dievča, daj sa zviesť. No tak dievča, daj sa zviesť. O nič nechce, len ťa zviesť. O nič